Toto je Superb 4. generácie a na otázku, či je lepší ako jeho predchodca, vám odpovieme v tomto videu. Dizajn je čisto subjektívna záležitosť a názor naň si budete musieť spraviť sami. No mne osobne príde Superb podstatne viacej uhladenejší a teda ťažšie odlíšiteľný v porovnaní so svojím konkurentom Passatom. Rivalita týchto dvoch modelov bola odjakživa známa a mám taký pocit, že vo Volkswagene z toho neboli úplne nadšení. Veď povedzme si pravdu, Superb bol vždy väčší ako Passat. Najmä čo sa rázvoru osy kolies týka a teda aj toho vnútorného priestoru. No a nové generácie oboch týchto modelov sa svojimi rozmermi prakticky zjednotili a teda rázvor osy kolies nového Superbu v porovnaní s predchodcom nenarástol. To, že sa oba modely vyrábajú v Bratislave, ste už určite zachytili, no čo ste možno netušili, že okrem techniky a platformy zdieľajú aj niektoré karosárske diely. Vráťme sa však k Superbu, ktorý sa ponovom predáva výlučne s automatickou prevodovkou a hneď tromi, respektíve štyrmi rôznymi motorizáciami. K dispozícii sú výlučne štvorvalce a do ponuky sa dostala aj nafta a tá hneď v dvoch rôznych variáciách. Buď 110, ktorú testujeme aj my, alebo 150, ktorú môžete kombinovať aj s pohonom všetkých štyroch kolies. K dispozícii je taktiež aj benzínová 1.5, buď štandardná, alebo ako základ pre novú plug-in hybridnú sústavu. A tešiť sa môžete aj na vrcholný benzínový dvojliter, ktorý ako jediný, spoločne aj s tým najvýkonnejším naftovým dvojlitrom, ponúknu spomínaný pohon všetkých štyroch kolies. Výber konkrétnej motorizácie vám ovplyvňuje aj samotnú prevodovku, ktorú dostávate. V prípade plug-in hybridu máte 6-stupňový automat, v prípade 1.5 dostávate 7-stupňový automat, ale pozor, so suchými spojkami, no a v prípade všetkých ostatných verzií dostávate úplne novú 7-stupňovú automatickú prevodovku s mokrými spojkami. Konečne netestujeme najvyššiu výbavu, ale základnú, Selection, s veľmi dobrou konfiguráciou a vhodne navolenými príplatkami. Napríklad novými Matrixovými svetlometmi. Úplne nová generácia Matrixových svetlometov disponuje hneď 36 segmentami, pričom samotná svietivosť je o 40% vyššia v porovnaní s predchodcom. Z mojej osobnej skúsenosti musím uznať, že svetla svietia podstatne silnejšie ako tie predchádzajúce, no samotné segmenty, respektíve vyrezávanie, mi príde na rovnaké úrovni ako predchodca. Tieto svetlá fungujú výborne, dokonca dokážu vyrezávať niekoľko aut naraz, no zároveň vynechávajú pomerne dosť veľký priestor a nie sú tak precízne, ako poznáme napríklad z prémiovej triedy. Zadné skupinové svetla dostali nový charakteristický dizajnový prvok a Superb tak spoznáte vďaka tejto prerušovanej čiare. Objem batožinového priestoru je 690 litrov, čo je absolútny rekord v triede. No a taktiež chválim aj výšku otvorenia veka batožinového priestoru. Ja mám 188 cm a myslím si, že bez problémov by sa sem zmestil aj niekto vyšší. Ja sa vždy čudujem, ako Škodovka dokáže posunúť tie vychytávky na úplne novú úroveň, teda okrem tých štandardných nejakých háčikov, tu samozrejme nechýbajú odpalovače pre sklápanie druhého radu sedadiel priamo z batožinového priestoru. Po sklopení vám síce nevznikne úplná rovina, musíte rátať zhruba s 10 cm schodom, no je tu aj výrez na prepravu dlhších predmetov. Skvelým riešením je takýto obrovský odkladací priestor inak nevyužitej priehlbine za zadnými kolesami. Na druhej strane je potom taká klasická prepáška, ale aj tá sa dá prakticky použiť. Chválim nízku nakladaciu hranu a konečne niekto myslel na to, že keď ten batožinový priestor zaplníte a pozakrývate si tie svetlá, tak v ňom nič neuvidíte. Čiže v novom Superbe je svetlo tu hore, druhé sa nachádza tu v tejto priehlbine, no a dve sú priamo vo veku batožinového priestoru. No a zabudnúť nemôžem ani na dvojité dno, pod ktorým sa ukrýva v našom prípade plnohodnotná dojazdová rezerva. No a tou najväčšou vychytávkou je plato, ktoré dokážete ovládať manuálne, ale štandardne je elektrické a same sa zatvára a otvára. Vďaka príplatkovému interiéru lounge je vidieť ten materiálový posun nového Superbu. Všimnite si, aký dôraz, respektíve aké kvantum tých kontaktných plôch je obšitých takouto brúsenou kožou. Na dotek to je naozaj veľmi príjemné, dokonca aj vizuálne chválim. A všetky tie plochy sú v podstate premyslené, čiže napríklad tu, kde sa mi opiera koleno. Madlo dverí naozaj hutné, solidné, nič nevrzga, taktiež aj obkladová výplň. Samozrejme, že už tie horné plochy nie sú potiahnuté rúsenou kožou, ale
mekčeným plastom. To isté platí aj o palubovke. Sedadlá sú skvele nakombinované, čiže po bokoch a na krajoch je umelá koža, respektíve ekokoža. No neubránim sa takému zmiešanému dojmu, pretože napríklad táto lišta je v tejto našej konkrétnej konfigurácii z takého možno trošku lacnejšieho plastu. A ak sa započúvate, tak pri takom letnom dotyku je počuť aj mierne vrzganie. Každopádne chválim ambientnú lištu osvetlenia. Ambientné osvetlenie je nielen vpredu, ale taktiež aj vzadu. A efektný dojem dotvárajú aj rebriny, do ktorých sú zapracované výduchy ventilácie. Pomerne zvláštne zapracovaný digitálny prístrojový štít mne osobne neprekáža, aj keď áno, uznávam, že je to trošku netradičné riešenie. K dispozícii je taktiež aj head-up display, ktorý tu my ale nemáme priplatený. Ten volant je klasický, poznáte ho v podstate aj z predchádzajúcich modelov, no čo je nové, je samotný volič jazdných režimov, respektíve automatickej prevodovky, ktorý sa presunul za volant na páčku. Mne toto riešenie vyhovuje, je praktické a uvoľnilo priestor na stredovej konzole pre odkladacie priehradky. Oddelenie Simply Clever si prichystalo jednu praktickú vychytávku aj vpredu a je ňou takýto hranol na čistenie displeja. Naozaj paráda, toto by malo mať každé auto v povinnej výbave. Nový Superb dostal aj prepracovaný infotainment, ktorého dominantou je tento masívny displej. Páči sa mi jeho ovládanie, responzivita, naozaj rýchle reakcie a hlavne praktické rozloženie jednotlivých dlaždíc a menu, ktoré nie je zbytočne komplikované a tým pádom vás počas jazdy nebude rozptylovať. Ale najdôležitejšou zmenou je panel klimatizácie, ktorý je kompletne prepracovaný a je vidieť, že automobilky konečne začali počúvať nielen novinárov, ale taktiež aj zákazníkov a vracajú sa k otočným ovládačom. Škodovka predstavuje riešenie, ktoré je pre ňu jedinečné, avšak nie je unikátne, pretože obdobný systém predstavil už Land Rover niekoľko rokov dozadu. Trojica otočných kruhových ovládačov s displejom uprostred tak slúži na ovládanie klimatizácie, výhrevu sedadiel, ventilácie, pričom ten stredový je programovateľný a dokážete ním ovládať hlasitosť, infotainment, ale taktiež aj zmenu jazdných režimov. Na chvíľu sa pristavím aj pri sedadlách, ktoré sú naozaj výborné. Sú pomerne dosť tvrdé, ale nie zlým spôsobom, práve naopak. Vďaka takýmto sedadlám, takémuto naladeniu a tejto výplni vás nebude boleť chrbát ani pri dlhšej trase. Páči sa mi samotná materiálová štruktúra, ale taktiež aj ich bočné vedenie, nie len v oblasti opierky, ale aj sedaku, ktorý je dostatočne dlhý, dobre nastaviteľný a navyše ho máte možnosť predĺžiť nielen pre vodiča, ale aj spolujazdca. Prepracované boli ale aj hlavové opierky, to bol absolútny mínus v prípade predchádzajúceho Superbu, ktorý aj v prípade verzie Laurin Clement nemal možnosť pozdĺžného nastavenia, to bola domena vyslovene Passatu. Čo mi však prekáža je trochu nepochopiteľná politika koncernu, kedy sedadlá sú polovične elektrické a polovične manuálne. Tak buď sem dám elektrické sedačky alebo manuálne sedačky. Zadné dvere sa síce neotvárajú do pravého uhla, ale ten nástupný otvor je dosť široký, vďaka čomu bez problémov umiestnite aj takúto masívnejšiu izofixovú základňu. Mimochodom, tie kočevné body sa nachádzajú nielen vzadu na krajných sedadlách, ale taktiež aj vpredu na sedadle spolujazdca. No a vďaka tejto rezerve si bez problémov dopredu sadne aj niekto vysoký, keď je vzadu umiestnená detská sedačka. Skúškou správnosti v prípade nového Superbu je fakt, či si dokážem preložiť nohu cez nohu, pokiaľ sedím sám za sebou. A áno, podarilo sa mi to aj v tejto generácii. Ten priestor na nohy to je absolútne kľúčová doména. Páči sa mi, že ostal zachovaný v podstate aj ten materiálový štandard vzadu, to znamená hore mekčené plasty, výplne dverí, rovnako taktiež aj madlo, opäť veľmi solidné. Dokonca ešte aj vnútro dverí má tapacír. Posed vzadu je naozaj príjemný, ten sklon je tak akurát aj na dlhšiu cestu a nechýba taktiež ani lakťová opierka, ktorá je trochu prepracovaná a okrem dvojice cup holderov sa tu nachádza aj držiak na mobilný telefón. Súčasťou výbavy je samozrejme aj trojzónová klimatizácia so samostatným panelom vzadu, dvojicou výduchov a dvojicou USB-C portov. Nami testovaná konfigurácia nemá nový príplatkový adaptívny podvozok DCC+, ktorý reálne slúbuje
výrazne vyšší jazdný komfort ako v prípade predchodcu. O to viac ma bude zaujímať, či tomu tak naozaj bude. My testujeme štandardný podvozok, čiže vzadu viacprúková zadná náprava, vpredu niečo na štýl MacPersonu. A musím uznať, že tá filtrácia nerovnosti, obzvlášť v našej konfigurácii s 18-palcovými diskami kolies, je naozaj v pohode. To auto jazdí drvivú väčšinu času maximálne plavne a komfortne. Čo som si všimol, že riadenie je nastavené podstatne tuhšie, ale paradoxne neucítite to pri jazde na diaľnici, tam to akosi vymekne, ale práve pri parkovaní a jazde v meste, čo sa úprimne nie úplne hodí. No a už keď sme pri tej diaľnici, tak mi nedá nespomenúť fakt, že nový Superb s týmto základným podvozkom je tak trošku uplávaný, najmä pri jazde na diaľnici, kedy v tých vyšších rýchlostiach možno až príliš kopíruje ten profil cesty, čo môže spôsobiť také nepríjemné pohupovanie, na čo sa sťažujú najmä zadní pasažieri. Pred kúpou by som tak rozhodne vyskúšal aj spomínaný adaptívny podvozok, keďže mi tu chýba možnosť voľby jazdných režimov, ktoré by priamo ovplyvnili charakteristiku samotného podvozku. Aerodynamický hluk, ktorý preniká do kabíny, je z pocitovej stránky v pohode. Myslím si, že na túto triedu je to taká zlatá stredná cesta. Odlučnenie od motorového priestoru vo vyšších rýchlostiach absolútne bravúrne. V meste, v tichu, je sem tam ten naftový agregát počuť. Dynamika 2-litrového naftového agregátu v tej základnej, nižšej výkonnostnej verzii je plne postačujúca, obzvlášť na kategóriu a štandard tohto auta, a je plne naložený, sa dokážete rozbehnúť pomerne dosť rýchlo aj na diaľnici. Čo mi však trošku vadí, že cítim, že ten motor má naviac a je utlmený. Čiže ak si na diaľnici radi pridáte a chcete mať väčšiu rezervu pri predbiehaní a takéto pružnejšie zrýchlenie, tak rozhodne siahnete po výkonnejšom naftovom agregáte alebo si počkajte na benzínový 2 liter. Úprimne najviac ma však bude zaujímať základná 1.5, pretože tá disponuje aj mild hybridným systémom, ktorý by mal doplniť ten chýbajúci výkon, aspoň čo sa týka toho zrýchlenia a newtonmetrov samotných. Spotreba vám žiadne nepríjemné prekvapenie nespraví, keďže na diaľnici sme zajazdili pri 130-ke priemerku za 6 litrov a na okreskách sa dostanete pokojne aj pod hodnotu 5 na úroveň 4.5, respektíve 4,7 litra. Z hľadiska výbavy a samotných asistenčných systémov je na tom Superb 4. generácie naozaj dobré, ale koniec koncom už aj tá predchádzajúca generácia ponúkala prakticky všetko. Čo je tu zásadným spôsobom vylepšené, je nový kapacitný volant, ktorý teda vníma to, že ho držíte aj možno trošku takým laxnejším spôsobom, a pri zapnutom adaptívnom tempomate s funkciou udržiavania vozidla v strede jazdného pruhu alias travel assistu funguje podstatne lepšie a zbytočne vás nevyzýva častejšie, aby ste chytili ten volant. Na tom staršom Superbe to bolo tak, že doslova ste s ním museli takto zamýkať, aby to auto vedelo, že ste stále prítomní a privedomí. No a zabudnúť nemôžem ani na predpínač bezpečnostných pásov, ktorý vás automaticky po zapnutí pritiahne, čo je zvykom práve v prémiovej triede. Z hľadiska charakteru sa tak prakticky nič nezmenilo, keďže Superb ostáva aj naďalej limuzínou na dlhé trasy, ktorá vás pohodlne odvezie aj niekoľko hodín bez toho, aby ste vystúpili zlomený ako šíp. Na druhej strane, najmä na okreskách, by som ocenil trošku aktívnejší prístup podvozka, respektíve riadenia, pretože všeobecne mi prídu jazdné vlastnosti nového Superbu nudné. Týmto autom si tak zábavu rozhodne neužijete a toto si myslím, že je v porovnaní s predchodcom iné, pretože ten dokázal byť v zákrutách aspoň trochu dynamický, trochu viac sofistikovanejší. Kľúčová však bola výmena interiéru, respektíve jeho architektúry, pretože povedzme si úprimne, ten predchádzajúci bol už do značnej miery zastaralý a to platilo taktiež aj o hardverovej, ale aj softverovej výbave, ktorá sa v prípade novej 4. generácie Superbu posúva na úplne inú úroveň.